Ahoj, zdravím vás a teraz si niečo povieme o chili papričkách a ich zimovaní. No, tuto prvú máme Sugar Rush Peach Chili, druhú máme Hello Eves, máme tento krásny stromček, ktorý už vlastne zvedol výhonky, ale to nám nevadí. Tuto, čo máme tuto schované, to je habanáda. A nakoniec máme chili papričku, ktorá sa volá 7-Pot Brain Strain Yellow. Všetky papričky sme ostrihali, oni boli krásne košaté a sme ich ostrihali, aby sa vôbec nenamáhali cez zimu. Uložili sme ich takto do hrantíka. Predtým korene sme namočili, aby nám cez zimu nesplesneli, tak sme ich namočili do mykohríznych húb. Celé sme to aj zaliali s mykohrízami, tak uvidíme, že sa im nič nestane. Ale čo ja budem robiť, lebo tým, že tu klesla teplota, v noci tu boli aj 4 stupne, tak ich budem musieť dať na chodbu, kde bude tých 15. Tak nám sa môže stať, že sa nám niektoré chili preberú, ale radšej mať poloprebratú chili, jak nemať žiadnu chili. No. Ale každopádne je to pokus a keď aj inak by som ich vyhodil. A takto možno niektorá sa chytí a bude krajšia než ostatné. A nakoniec tu máme takúto našu peknú rastlinku. Je to čokoládová budžoloka a tu je krásne vidno, že z jedného miesta vyrastajú až 4 papričky. Už nám silne zhadzovala listy, takže budeme musieť ísť dolu. Chceli sme, aby sme ju mali na Vianoce, ale to už asi by sme ju moc vysilili, lebo si ju chcem nechať. Ona je v takomto kvetináči, v tom airpotovom, takže má veľkú šancu prežiť. Takže pôjdeme ju pomaličky otrhať. Ešte čo by som k nej povedal, že vlastne ona bola ďaleko väčšia, ale ja som mu poskracoval za každou, tuto je vidno, že je tu paprička a tuto je odstrihnutá. Tuto takisto je paprička, tu je odstrihnutá. Za každou papričkou som ju odstrihol a vlastne dosiahol som to, že mi dozreli aj tie najmenšie mi dozreli. No. Takže ideme na to a ideme oberať túto ďoloku. Teraz si ideme obrať tie chili papričky, lebo táto chili bola izolovaná, to znamená, že sa nám s ničím nesprášila a môžeme si vlastne semiačka všetky odložiť a budúci rok nám vyrastie presne to, čo je tu zasadené. To je výhoda, keď si to človek odizoluje. A máme tu toľko tu bude semiačok, že ani za 5 rokov to neminieme. No. A dokonca aj takáto malinká tu dozrela. No, takže krásne všetky, aj tie najmenšie, aj tie najväčšie otrháme. Mne sa páči tá jej farba, že je čokoládová. A už nám listy nám padajú vo veľkom, ale že fest vo veľkom. Inak začala nám rodiť pomerne neskoro, lebo však na to nenapadlo, že keď ju budem mať vlastne tu vnútri schovanú, že ju nebude ani hmyz opelovať, tak sme ju potom vyložili von, kde vlastne aj prúd vzduchu ju začal opelovať. Takže potom nám začala vo veľkom rodiť. Práve preto je tak neskorá, že sme ju až takto neskoro nechali dozrieť, že neskoro bola opelená. A už sme pomerne dosť chili sme z nej obrali. Teraz čo jasne spravím bude, že to usušíme, vybereme semiačka. Ešte sa rozhodujem, že či to dám do sušičky, alebo najskôr by som vybral semiačka a tie usušilo zvlášť. Tak uvidíme. Ešte tieto mini papričky. Inak neviem, či to je dobre vidno, ale je tu ešte puk. Sem tam sa tu objaví, že by chcela ešte kvitnúť, ale už tie listy nám signalizujú, že by to už nedala. A keďže ju chcem zachrániť, tak idú všetky plody dole. A listy iba ktoré pôjdu dáme dole, ostatné by sme tam nechali, lebo budeme ju mať na svetle. Nehovorím, že bude na slnku, ale bude tam na chodbe mať dostatok svetla a uvidíme,
či nám obraší, alebo či sa trošku spamätá. Vody veľa nemala, takže není nejako extrémne premočená. Ale to není dôvod na to, aby zvedla, lebo substrát je mierne vlhký. Len teda v noci tu už boli 4 stupne, tak ja sa bojím, že či ju to náhodou neodrovnalo. Ale takisto si myslím, že to zvládne. Potom tu zrátame, koľko mala plodov. Niektoré sú ozaj prezreté. Inak, kvalitovo, čo som skúšal, tak je to jednoducho úžasná vôňa. Vnútri toho plodu je obrovské množstvo doslova viditeľného toho oleja. Celá nažltlá farba doslova je cítiť kapsaicínom, ale tá vôňa je skrátka úžasná. To sa nedá s ničím iným porovnať. Tá džoloka má hrozne krásnu vôňu. Není to čisto ovocné habanérové, ale k džoloke sa táto vôňa hodí. Ale teda, čo som si ja všimol, tak pozrite sa na tento trs, strapec, ako z jedného miesta sú tie 3 plody, to je keby človek oberá jostu. No, pokračujeme, pridali sme sa k opačnej strane. Inak v rámci toho, že bola pestovaná vnútri celú dobu v kvetináči, tak ako klobúk dole, že koľko má tých plodov. A hlavne išlo o test toho airpotového kvetináču, lebo chcel som zistiť, či ozaj funguje, ale skrátka funguje. Tie korienky sú tam ďaleko v lepšej kondícii, ako keby je v normálnom kvetináči. Neviem, či ma bude vidno, že ako to tu oberám, alebo je tam iba lakeť vidno, ale už tu máme iba za pár. Iba za pár plodov, ešte 1, 2, 3, dobre. Tak, no. Teraz prejdeme do fáze. Plody máme obraté. A aby ste videli, že je vlastne plná miska ich je tých plodov. Potom aj napíšem presný počet, koľko ich je. A teraz ju ideme skrátiť. Aby sa nám nevysilovala, tak ju trošku skrátime. Takto, opakujem, je to pokus. Takže neberte to tak, že alfa a omega. Ale skrátka na to, aby som mu vedel uskladniť, potrebujem jej zmenšiť korunu. Takto. Aby sa nám rastlinka vôbec nevyselila. A uvidíme, čo to spraví. Ona inak není stromčeková, ale hneď od začiatku nám vybehla a robila ako keby taký malý, kompaktný kríček. Teraz ja ešte premýšľam, že tuto je vidno vlastne od spodu, jak spravila kmienok. Pekný, hrubý, už je drevnatý, ale vôbec dohora nešla, ale hneď vyhánala po bokoch, po stranách vetvičky. Tak toto je z vrchu vidno, že vlastne všetko išlo po boku. A teraz ja neviem, že či to celé vlastne takto skrátim, alebo by som nechal takúto korunku, že z každej vetvičky nechať kúsok. Jako mne nerobí problém ju trošku aj prihnojovať, lebo je v takom výživnom substráte už vyšťavenom, by som povedal. Ale, a tu je vidno, že je ešte vlhký ten substrát. A hned od vrchu sú korienky, ak to je husto poprepletané. Tu vidno, že ten airpotový kvetináč, on má takto vlastne dierky, posiatý dierkami, a korienok narazí o vzduch, svetlo, uschne a ďalej sa vetví. Čiže môj predpoklad je, že vlastne toto by malo byť celé
pretkané koreňmi. No podľa toho, jaká bola košatá tá paprička, tak to asi aj tak bude, no. Ale necháme to takto. V takomto stave by som ju nechal. A uložíme ju na miesto a vyskúšame. Takže už len držať palce. Toto sú tie čili, ktoré v nej boli. Takže takto krásne, keď to dám takto do ruky, že sú krásne vytvarované. Niektoré sú viacej zvráskavené, niektoré menej.